Vítajte. Dnes vám predstavím túto nádhernú motorku. Harley Davidson Street Glide. Mohli by sme povedať model 2024. Jednoducho tá najnovšia. Na úvod jedna dôležitá informácia. To, ako ju vidíte, je tu niečo navyše. Je tu tzv. Tourpack. Opierka a samozrejme veľký kufor až na dve veľké príľby. Iné sedadlo a ešte aj táto pätová radička. Toto je taký komplet turistický. Takže ak jazdíte vo dvojici, ideálna vec, takto to hneď na začiatok skombinovať a môžete vyraziť na cesty, na dlhé cesty, na nekonečné cesty, doslova a do písmena. Na začiatok si ešte poďme povedať pár základných technických informácií. Dĺžka motorky 2410 mm, rázvor 1625 mm, objem palivovej nádrže 22,7 litra, váha, tak ako sa motocykel dodáva, 351 kg, motor Milwaukee 117 1923 kubických centimetrov, výkon 80 kW a krútiaci moment motora 176 Nm. Takto nejako si predstavujem svetlá na motorke 21. storočia, ledky a výrazné, takže ani v noci sa nemusím ničoho obávať. Nové sú aj ovládacie prvky. Zo spodu smerovka a klaxón, tlačidlo krok späť v menu a samotné tlačidlo ponuky menu. Pohybovať sa v menu môžete joystickom alebo tlačidlami. Na hornej strane sa nachádza tlačidlo, cez ktoré si pozriete základné informácie ako dojazd či kontrolu tlaku v pneumatikách, potom sa tam nachádza tlačidlo kontroly vypnutia trakcie a tempomat. No a na prednej strane ľavej rukovete je prepínanie diaľkových svetiel. Na pravej rukoveti sú okrem štartovania motocykla a pravej smerovky aj ovládacie prvky infotainmentu a aj prepínanie jazdných módov. V tejto kategórii motocyklov je to z produkcie Harley Davidson novinka. Režimy jazdy, road, sport a pozor, vlastný, ako zaškrtnete, budete ho tam mať ako možnosť a tuto stlačíme malú ceruzku, chcete ho skopírovať z iného režimu, dajme tomu, že nie a môžete si tu nastaviť čo len chcete. Mapu motora, brzdenie motora, odozvu škrtiacej klapky, kontrolu preklzovania a prispôsobiť si môžete aj ABS. Ďalšou novinkou je bezdrôtové zrkadlenie iPhoneov, takže komunikátor v prilbe, jablkový telefón vo vrecku alebo v tejto priehradke a môžeme vyraziť. Ja som vyrazil do prešovského Harleya, pretože predstavenie Harley Davidson Street Glide 2024 neostáva len na mne, ale rozprávať sa budeme aj o zážitkoch z jazdy s Martinom Vichrestom. Harley Davidson Street Glide, modelový rok 2024, motorka, ktorú som vám predstavil. A teraz sa spoločne s Martinom podelíme aj o naše skúsenosti, keďže sme na nej jazdili. Obidvaja dá sa povedať v iných podmienkach. Ja som jazdil na Slovensku, Martin, ty si jazdil aj mimo Slovenska. No, my sme boli vo Francúzsku, vo februári bolo 6 stupňov až 9, pršalo. Výborne, takže si to vyskúšal aj v daždi. Hej, hlavne. Dobre, ako vyskúšal si jazdný režim, lebo ja som spomínal, že vlastne prvýkrát sa v tomto type motorky u Harley Davidson predstavili aj jazdné režimy. Okrem toho vlastného, ktorý naozaj si človek môže nakonfigurovať tak, ako chce. Je tam samozrejme rain, je tam road, je tam aj športový režim. A ty si teda využil, keď si spomínal, že si jazdil v daždi, asi ten režim dážď. Ako sa správala motorka? No, bolo to diametrálne iné. Ten plyn bol taký trošku dlhšiu odozvu mal, celkovo motorka bola taká jemnejšia, taká príjemnejšia. A určite to nebolo na nejakú športovú jazdu alebo nejaký adrenalín, ale naozaj vzbudila vo mne veľký pocit bezpečia, že tá motorka vie, čo robí na tej ceste. Jedna taká vec sa hovorí o Harleyoch už niekoľko rokov, že nie sú kamaráti so zákrutami. No, tuto neplatí. Tuto to už neplatí, lebo my sme sa rozprávali kedysi, že čo je na tejto motorke vlastne nové, respektíve opačne, čo je na tejto motorke z predošlého modelu. Nič. 3/4 rámu možno. Tak asi. Takže ako nové. Harley Davidson Street Glide modelový rok 2024 a zákruty? Podľa mňa je to práve robené na tie zakruty, z čoho som bol hodne prekvapený a takisto aj keď som tú motorku vyskúšali nejakí iní jazdci a vrátili sa, ale bavíme sa o skúsených jazdcoch, ktorí pojazdili predtým iné rôzne značky a skončili nakoniec u nás a už majú niektorú generáciu vlastne tých motoriek,
tak každý, keď dal príľbu dole z hlavy, tak prvá reakcia bola, že to nie je touring, ale to je touringový superšport, lebo naozaj sa to správa veľmi príjemne. Pocit z tej jazdy je úplne ľahučký, tá motorka vlastne ako keby stratila tú váhu, ktorá mala tá generáciu predtým a reaguje veľmi svižne. Ja som ju vyskúšal v takomto prevedení, spomínal som, že je tu tzv. Touring pack, ak to môžem tak povedať, čiže iné sedadlo, vzadu veľký kufor a pätová radička pre vodiča a nemal som žiadnu potrebu si to dávať dole. Aj keď je to veľmi rýchle, je to v podstate na dvoch takých zacvakávacích mechanizmoch, ten horný kufor, ale nemal som ja napríklad pocit, keďže som si vyskúšal aj v športovom móde, aj na rovnejších cestách, aj na zakrutách, že by som to potreboval dať dole. Ja som sa tak povediac, vybláznil aj s tým kufrom v hore. Vyskúšal si, dúfam, aj nejakú suchú cestu, nie len ten dážď, ale bolo to 6 stupňov, takže rešpekt asi voči asfaltu bol. No to je tá celá pointa, že na začiatku naozaj sme začínali, všetci sme vychádzali na rain módoch, následne sme si to prepli na cestu, ale v finále sme väčšiu polovicu toho času strávili na športovom režime a jazdili sme naozaj, ako keby bolo vonku 25 stupňov, rozohriatý asfalt a šlo to úplne parádne naozaj. Čiže je to štandardné tvoje stúpačka? Hej, obmedzovač, ako... Fakt športovo sme si zajazdili. V športovom móde môžeme ísť trochu aj teda do tých otáčok vyššie, podrží tá motorka, žiaden problém. Radenie pri tom športovom móde? No ani neviem, počúvaj, sústredil som sa na jazdu, ale proste všetko bolo úplne bezproblémové, bolo to fantastické. Čo je rozdiel napríklad oproti predošlým našim tým touringom bolo, že keď som sa dostal na ten otáčkový obmedzovač, tak vlastne automaticky ten výkon proste padal dole, kdežto tu už ostane vlastne ti visieť hore. Takže sme v finále skonštatovali všetci, že sme už len radili podľa obmedzovača. Už keď ti začal bzučať, tak si to tam kopol proste hore. Ale... Čiže ten športový mód je športový a dá sa povedať, že nie je to len nejaké že písmenko pekné červené. Ne. OK, dobre, poďme k veciam, ktoré som zažil ja. My sme približne rovnako vysokí, ty si vyšší teda, aj taký väčší chlap, ako sa vraví. Ja na Street Glide som trošku bojoval s tou ochranou vetrom, proti vetru. Na mňa to bolo moc fúkavé, ja to tak poviem. Dá sa to nejako riešiť pre jazdcov, ktorí sú napríklad vyšší, ale nechce elektru, nechce nič iné. Chce proste Street Glideu, ale ten vietor mu prekáža. Jasné, tak toto plexi je v podstate to najnižšie, teda ešte nižšie, ktoré už vlastne ani nie je plexi, ale samozrejme dá sa dokúpiť samozrejme vyššie, tak aby si mal ten komfort, ako si zvyknutý, dajme tomu z predložných verzií, keď ťa to celého vlastne zakrývalo. Takže dá sa to riešiť. Ja som zase ten typ, že ja potrebujem mať vietor vo vlasoch, takže... Mne už vlasy vyfúkalo. Tak už začínam, pozri. Takže mne to osobne úplne vyhovovalo, keďže nepozerám na budíky, ale riešim to, čo cítim. Nahral si mi teraz, že nepozeráš na budíky. Ja som teda pozeral a kochal som sa tým veľkým displejom. Niektorí hovoria, že veď to ani v autách nie je. Prečo taký veľký displej? Za mňa to bolo dobré. Potešilo ma zrkadlenie zatiaľ len pre jablčkárov. Či už kábel, alebo bezdrôtovo samozrejme. Tak. Najviac, čo ma potešilo, je to, že som už jasne vedel, keď si sadám na motorku, že na pravej ruke si obsluhujem infotainment, telefón a na ľavej ruke všetky ostatné veci, ak nerátam samozrejme smerovku, klakson na tieto základné veci a módy. Ale ako si na to ty zvykol? Lebo to usporiadanie je úplne nové v podstate. Takto. Je dizajn celého tohto tých všetkých vypínačov a tak ďalej, ale principiálne tie funkcie sú na tých istých miestach, ako boli predtým. Takže u mňa to bola otázka pár sekúnd, pozri, kde čo je a automaticky to šlo. Nehovoriac o tom, že väčšinou u nás sú tie veci riešené intuitívne. Takže prvý raz to vyskúšaš a už potom to ide úplne samo. No. Ja musím povedať ešte jednu vec a to je pre všetkých, ktorí naozaj na motorkách chcú cestovať, pretože ak prechádzaš niekde ešte cez nejakú colnicu alebo musíš niekde nejaký parkovací lístok a tak ďalej, stále som bojoval s tým, že rukavica dole, presne do bundy, niekde niečo. Oni vymysleli výbornú vec a to je ten nádherný, ja to poviem tak ľudovo, áno, že šuflík, ktorý nie je zamykací, ale jednak tam je teda USB-C pripojenie vnútri a jednak je dosť priestoru na to, že veľký iPhone tam obcháš, nejaké karty tam obcháš, môžeš si tam nechať aj kľúče, pretože podľa mňa, ja som to tak robil, že ja som si tam dal aj kľúče z toho dôvodu, že tá skrinka nie je uzamykateľná a nič som si tam nezabudol, čiže som dokončil jazdu, zastavil som, otvoril som si šuflíček, vybral kľúče, mobil, všetko, čo som odtiaľ chcel a išiel som pred. Čiže keď zastavím niekde na nejakej mytnici, parkovisko a tak ďalej, zoberiem ten lístok. Tankovanie, takisto zoberiem lístok, dám to do toho šuflíka. Presne tak.
Ja už sa teším, že konečne na hraniciach na mňa nebudú tie colničky zazerať, keď väčšinou vyťahnem tu občiansky, dám ho do úst s vodickým a keď príjem ku colnici, tak tá už nadáva, naťahuje gumené rukavice, teraz si to krásne vyťahne z toho šuflíka. Ako ten šuflík je fantasticky praktická vec. To je ako veľmi dobrý ťah. Poďme na chvíľu aj k motoru ako takému. 117 Milwaukee. Je to motor, ktorý podľa môjho názoru a mojich skúseností, ako som na tom jazdil, má taký kultivovanejší prejav, ale pritom ako ide na plné pecky, ako sa hovorí. Tak. Ten motor je v podstate, je to náš Milwaukee, ktorý sme mali aj predtým. Ten 117-kový sme samozrejme mali aj v ST-čkových verziách vlastne predchodcov predošlej generácii, avšak tento motor znútra je iný ako to, čo máme na 117-kách našich starších a je to cítiť na tej ceste. Čiže už to hlavne nie je to, že zastavíš na semafore a máš chiropraktické sedenie. To sa deje stále. Ale nie je to až také Ide o výrazné. to, že máš tam vyrovnávaciu hriadeľ, kde ako náhle sa pohneš, tak tie vibrácie spadnú dole o 70%, ale ako požiadavka je stále, že ten Harley proste sa musí trošičku chvieť. Ale už to nie je o tom, že dáš do kufra smotánu a prídeš domov a máš toho šľahačku, ale je to také príjemné, také kultivované, také, že tá motorka ti dá ten pocit toho, že sedíš na nejakom poriadnom stroji. No. Dobre, prebrali sme v princípe tie jazdy, rýchlo sme sa ich dotkli sme sa ešte nejakých tých vychytávok. Za mňa vychytávky, keď sa na tú motorku pozriem, tak ten infotainment výborné, prehľadné a dokonca ten displej, neviem, čo v ňom je, ale je tak urobený, že naozaj, keď mi zasvietí od chrbta slnko, tak vidím, čo potrebujem. Tak. Zrkadlenie telefónu, OK, super, lebo ja chcem používať svoje mapy, na ktoré som zvyknutý a tak ďalej. Ovládanie motorky v rukaviciach displej, OK, ergonomické tvary a všetky tieto veci na riadidlách, super. Táto vychytávka, ten kufor, ktorý dáš, že cvak a už ideš sám a nepotrebuješ ho, tak ho dáš dole, keď chceš, keď nechceš. Opäť jeden človek, cvak, nasadneš a idete vo dvojici. Jazdné režimy tie ma potešili pri tomto type motorky a tá jazda, ja som si ju užil, priznám sa, ty si jazdil v 6 stupňoch vo Francúzsku, ja v 5 na Slovensku a mal som zo začiatku veľký rešpekt a obavy, ale viac si, ako som na nej jazdil častejšie, tak viac som si dovoloval, mal som ju 2 týždne a 1000 kilometrov aj nejaké drobné som na nej urobil a to bolo super. Tvoje nejaké zhrnutie tejto motorky? No, u mňa zhrnutie, ani by som tak nešiel po jednotlivých detailoch, ktoré sa zmenili na tej motorke, aby som to skôr zabalil do celého toho balíka. No, pretože tie tlmiče s tým rámom, s tým podvozkom, ktorý tam je, ako je to nastavená tá geometria celej motorky, plus kombinácii tých brzd, pretože tie brzdy naozaj ako fungujú intenzívnejšie ako u predošlých verzií. Ja by som tie brzdy dokonca porovnal k svojej síle k našej Panamerike, na ktorej miestami sa smejeme, že keď fakt skočíš na tie brzdy, tak aj raňajky z teba vie vytiahnuť, tak tuto naozaj dosť intenzívne akože brzdí a vďaka tomu všetkým týmto veciam, keď sa ti to pospája na tej ceste do toho celého balíka, tak u nás to znamenalo to, že proste každých 5 minút sme začali prikladať viac a skončila tá jazda až tak, že sme naozaj išli športovo, veľmi športovo. A za tých podmienok, na akých sme jazdili, si neviem predstaviť, že by som na predložlej generácii motorky dokázal si takéto kúsky, ako sme robili. Hej. Príklad, bola pravotočivá zákruta s takým pekným hupačíkom, kde ja už som si rozrátal, že fajn, tak teraz, keď mi to hupne, tak ma ten tlmič vyniesie niekde ku čiare, možno, že do protismeru nič nejde, dal som si pekné bomby, no ale tá motorka to dala okolo čiary a ostal som úplne z toho prekvapený. A toto sa dialo celý čas. Nerovnosti v plnom naklone, nejaké a podobné veci, keď trafíš nejakú dieru, tá motorka proste si ide svoje, to je jak na koľajnici, keby si sedel. No, my sme toho povedali dosť. Motorku sme predstavili a viac vám hovoriť nebudeme, pretože je to na vás, aby ste si túto motorku vyskúšali. Kedy len budete mať chuť. Tak.